Srdečne vás vítam na dnešnej tlačovej konferencii, ktorú zvolalo mesto Krompachy pod vedením pani primátorky Ivety Rušinovej. Témou dnešnej tlačovej konferencie je zachovanie súčasného stavu nemocnice a jej jednotlivých oddelení. Srdečne medzi nami vítam poslanca Národnej rady pána Richarda Rašiho, rovnako tak aj predstaviteľov samospráv Spiša, menovite pána primátora Spišského podhradia Michala Kapustu, starostku obce Slovinky Gabrielu Kopnickú, starostu obce Bargecany Igora Petrika a starostu obce Smolník Radoslava Dlugoša. Poprosím o úvodné slovo pani primátorku. Dobrý deň, pozdravujem vás všetkých. Vítam medzi nami, tak ako uviedla pani Šimoňáková, vítam poslanca Národnej rady, člena zdravotníckeho výboru a taktiež vítam svojich kolegov, starostov a starostku obce Slovinky a pána primátora Spišské Podhradie. Ďakujem vám veľmi pekne, médiá, že ste prišli do malého, malebného mestečka Krompachy, kde sídli nemocnica, ktorá má už 123 rokov. Túto tlačovú konferenciu som sa rozhodla zvolať kvôli tomu, pretože keď sme sa dozvedeli asi pred mesiacom alebo dvomi mesiacmi, teraz už neviem presne kedy, sme sa dozvedeli, že naša nemocnica, Krompašská nemocnica, dostala sa do zoznamu nemocníc, ktoré majú prejsť reprofilizáciou. Pre mňa reprofilizácia v takomto rozsahu znamená zrušenie nemocnice, aj keď ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že žiadne nemocnice sa nerušia, ale pokiaľ sa zrušia lôžková časť, akutná časť nemocnica, ostanú len lôžka pre dlhodobo chorých a prípadne ambulancie, už to nie je nemocnica. Nemocnica taká, na akú sme zvyknutí. Nemocnica, ktorá bola založená v roku 1898. My sme sa starostovia a primátori okresu Spišská Nová Ves, Levoča, Gelnica a Prešov, časti Prešova, sme sa obrátili na ústavných činiteľov, počnúc pani prezidentkou, predsedu Národnej rady, predsedu vlády, ministra financií, ministra zdravotníctva, na pani poslankyňu Cigánikovú ako predsedničku zdravotníckeho výboru, pána poslanca Richarda Rašiho a taktiež aj na ombudsmanku, čiže verejnú ochrankyňu práv, sme sa obratili s listom o pomoc, aby naša nemocnica ostala zachovaná v takomto stave, ako je. Do dnešného dňa máme dve odpovede. Odpoveď z úradu vlády. V odpovedi je uvedené, že postupujú náš list na vybavenie na ministerstvo zdravotníctva a taktiež z ministerstva financií, kde opäť je odpoveď, postupujú náš list na vybavenie na ministerstvo zdravotníctva. Jedine pán poslanec Raši prejavil naozaj záujem o riešenie tohoto problému, preto som veľmi rada, že je dnes medzi nami a verím, že svojou iniciatívou a svojim postojom k tejto problematike pomôže aj našej nemocnici, pretože túto nemocnicu nepotrebuje Rušinova, nepotrebuje primátor, nepotrebuje starosta, ale potrebujú ju občania tohoto regiónu. Pokiaľ táto nemocnica mohla na začiatku 19. storočia slúžiť zhruba pre 3 až 4 tisíc obyvateľov, prečo nemocnica, keď ju potrebujú občania, 8 tisíc občanov z mesta Krompachy a zo spádovej oblasti ďalších 50 tisíc, keď ju títo občania potrebujú, ju chcú, prečo nemôže slúžiť ďalej. Ja som tohoto názoru, že tak ako občania z mesta Krompachy, z iných miest, z celej spádovej oblasti platia dane tomuto štátu, odvádzajú poisťovne príspevky do poisťovní, tak ako v iných častiach Slovenska, prečo by nemala byť zachovaná zdravotná starostlivosť pre nás v takomto rozsahu, ako dajme tomu v Bratislave, v Košiciach, v Trnave a v iných častiach
Slovenska. Cítime to ako veľkú krivdu voči občanom tohoto regiónu. Nebudem už viacej rozviať túto tému, potom môžeme odpovedať na vaše otázky, ale chcela by som poprosiť o slovo pána poslanca Rašiho. Nech sa páči, ak budeš taký dobrý. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň prajem. Bol som oslovený ako člen zdravotníckeho výboru, ale táto téma ma zaujíma aj ako lekára, ako bývalého ministra zdravotníctva, zároveň ako bývalého podpredsedu vlády, ktorý mal na starosti regionálny rozvoj. Pretože existencia či neexistencia nemocnice v našich okresoch, ktoré majú problémy už teraz udržať ľudí a rozvíjať sa, znamená väčšinou postupný zánik a odchod ľudí z daného okresu. Celá táto iniciatíva pani primátorky vznikla na základe zoznamu 22 nemocníc, ktoré by sa mali zmeniť z takých, ako sú teraz, teda z nemocníc, kde sú akútne lôžka, na nemocnice rehabilitačné doliečovacie. To znamená, že v Poprade, že v Krompachoch by sa malo zrušiť gynekológia a pôrodníctvo, chirurgia, interná, pediatria, neonatológia, teda detské a novorodenecké a zároveň aj ARO. A mali by vzniknúť len rehabilitačno-dolečovacie lôžka. Aj keď ministerstvo hovorí, že žiadna nemocnica nezanikne, iba sa transformuje, dovolím si tvrdiť ako lekár, že toto znamená tento zánik akútnych lôžok v Krompachoch bude znamenať zhoršenie dostupnosti a kvality zdravotnej starostlivosti. Jednoznačne a nespochybniteľne. Aj preto, že pred niekoľkými rokmi sa nemocnica v Gelnici, zavreli sa akútne lôžka a už poskytuje len dlhodobú starostlivosť. Aj preto, že dostupnosť z miest a z obcí, ako tu vidíte starostov a pána primátorov, je výrazne vyššia ako deklarovaných 30 minút. Keď pôjdete zo Smolníka do Krompach, tak sa tu dostanete za hodinu, keď sú dobré cesty. A keď sa zrušia Krompachy, za koľko sa dostanú do Košic alebo do Spiskej? Za hodinu a pol. Opakujem, ako lekár, ktorý aj politik, aj manažér, môžem deklarovať, že zrušenie Krompachskej nemocnice je zlý návrh a naozaj dôjde k zníženiu kvality zdravotnej starostlivosti pre viac ako 60 000 obyvateľov, ktoré tu v Spáde žijú. Hovorím to aj preto, lebo celá táto iniciatíva, ako som povedal, vznikla v Bratislave od Zeleného stola a nikto nebol v regióne, nikto nebol v Krompachoch sa pozrieť, aké sú tu cesty fyzicky, kto tu žije, že je tu veľké množstvo marginalizovaných komunít. Keď idete do Krompach, tak stretnete osady, aj či idete z Košic, či idete od Spišského Potradia, kde žijú marginalizované komunity, kde žijú naši rómski spoluobčania, ktorí, a to vidno aj na číslach, ktorí aj rodia, a tých porodov je tu viac ako 800. Čiže zrušením tejto nemocnice, kde tí všetci ľudia pôjdu? Kde sa urobí 800 porodov? Má niekto pocit, že v Košiciach nemajú čo robiť? Alebo nemajú čo robiť v Spiskej? Alebo v iných nemocniciach? Urobí sa tu, je tu hospitalizovaných viac ako 6 000 pacientov a ambulantne vyšetrených viac ako 50 000 pacientov. Kde tí ľudia pôjdu? Má niekto pocit v Krompachoch, v Gelnici, v obciach, v Slovinkách, v Smolníku, vo Vlachoch, v Potradi, že ostatné nemocnice sú prázdne, že sa tam nečaká? Aká je dopravná infraštruktúra? Nie je tu žiadna diaľnica. Hovorí sa, že stačí posilniť záchrannú službu, no ale záchranka, aj keď ich bude 5 na jednom mieste, tak jednoducho rýchlejšie tými cestami neprejde. Tak keď teraz zo Smolníka tu ideme hodinu záchrankou, tak keď hodinu a pol bude treba pacientovi ísť a vráciam sa k tým marginalizovaným komunitám, tak buď budú tie ženy rodiť doma alebo v sanitkách. Je to obrovský problém v nemocnici, ktorá tu má svoje miesto v takom rozsahu, v akom sa nachádza teraz. Táto nemocnica nemá nič naviac. Táto nemocnica má len to, čo tento región potrebuje. Ako vravela pani primátorka, táto nemocnica bola potrebná vtedy, keď Krompachy mali 4 000 ľudí. Teraz ich majú 8 800. Tá nemocnica bola
potrebná aj vtedy, keď fungovala nemocnica v Gelnici. Ale tá už nefunguje. Čiže tá nemocnica je tu potrebná z medicínskeho hľadiska. Mnoho sa hovorí o tom, že a to si prosím všimnite, že mnohokrát sa hovorí o tom, že to je o kvalite zdravotnej starostlivosti, že prečo by mal byť pacient operovaný tam, kde urobia pár výkonov na chirurgii napríklad a kde ich urobia oveľa viac. Nenájdete žiadne fungujúce chirurgické oddelenie na Slovensku, kde by urobili pár výkonov. To je hlúposť. V tejto nemocnici sa urobí operačných zákrokov viac ako 1500. To, ako čo tí lekári tu chcete povedať, že nemajú prax. A robia tu lekári, ktorých je väčšina špecializovaných. A keď sa hovorí o číslach, tak niekto vám povie, no dobre, v Krompachoch urobia 1500 operácií, ale v niektorej nemocnici ich urobia 3000. Ale to je zase zlý pohľad, lebo my musíme vedieť, koľko ľudí ich urobí. Keď v Krompachoch urobí tých 1500 operácií 10 operatérov a v nejakom meste sa urobí 3000 operácií, ale ich urobí 30 ľudí, tak tá zručnosť tých chirurgov je lepšia tu, lebo na jedného vychádza viacej operácií ako v tom veľkom meste. Na to myslíme, ako 100 a 200 neznamená, že ten, kto urobí 200, je lepší, pretože tých 100 operácií môže urobiť kvalitne špecializovaný tím s menším počtom ľudí. Zamestnanosť. Táto nemocnica má 250 zamestnancov. Keby sa zmenila z dnešnej doby na chronickú nemocnicu, teda na rehabilitačné a doliečovacie lôžka, vy tých zamestnancov nezmeníte, nedáte ich na rehabilitáciu a doliečovacie. Chirurg nemôže robiť na rehabilitácii, ani arista, ani internista, ani pediater, ani neonatolog. Tí ľudia tu proste neostanú žiť. Tá nemocnica potrebuje úplne iný personál na rehabilitáciu doliečovacie, ako je teraz, lebo táto nemocnica je tu teraz akutná. Tá nemocnica rieši akutné problémy ľudí, ktorí tu žijú. Vrátim sa k tým pôrodom. Nájdite nemocnicu, ktorá v okolí povie, že zvládne 800 pôrodov, ktoré by prešli z Krompách naviac. Žiadna. Už teraz je problém, že mnohé rodičky ledva stihnú prísť na pôrod. Alebo rodia aj sanitka. Už teraz je to problém a tú nemocnicu majú tu v tomto kraji. Keď sa zruší, tak tie ženy jednoducho sa do tej nemocnice nedvojdu, lebo je tu špeciálna štruktúra obyvateľstva aj kvôli marginalizovaným komunitám. Eurofondy. Táto nemocnica čerpala eurofondy aj v predminulom roku, aj v minulom roku, aj v tomto roku. Tak keď tie eurofondy boli schválené a boli schválené ministerstvom zdravotníctva a ostatnými ministerstvami, ako môže niekoho napadnúť, lebo tieto eurofondy boli použité na akutné lôžka, na gynekológiu, na chirurgiu, na áro. Tak keď štát raz schváli eurofondy na akutné lôžka, ako môže niekoho napadnúť tieto lôžka rušiť? Šéf asociácie nemocníc Slovenska povedal, že ktorá združuje asociácie nemocníc Slovenska skoro 80 nemocníc, povedal, že podľa ich skúseností, a to sú skúsenosti 30-ročné, možno, že by sa dalo reprofilizovať nejakých 4-5 tisíc lôžok. A to hovoria ľudia, čo sú dole v teréne. A ministerstvo zdravotníctva vydalo oficiálnu prezentáciu, kde hovorí, že sa bude rušiť 10 729 lôžok. Čiže terén, región, nemocnice, mesta, obce vedia, čo potrebujú nevyhnutne a traja úradníci na ministerstve urobia zoznam na základe tabuliek a na základe krúžidla, keď obkresľujú nejaké geografické regióny. Keď niekto hovorí, že to vyrieši leteckou dopravou, teda vrtuľníkmi alebo sanitkami, tak vie ministerstvo, koľko napríklad letových dní je tu v roku? Lebo poviem iný príklad, vo Svidníku je z 360 dní iba 60 dní, keď sa môže lietať. A keď tu budete mať sanitiek hocikoľko, jednoducho tie cesty nezmeníte. Keď tu raz pôjde nákladné auto, ktoré zásobuje, tak ho neobehnete. Čiže preto vravím, že to, čo znesie papier v Bratislave, nemusí vôbec zodpovedať realite. Táto nemocnica okrem toho má urobený aj rozvojový plán do roku 2027. V budúcom roku sa tu otvára nové gynekologicko-pôrodnícke oddelenie, kde chodia ženy nielen z tohto spadu, kde chodia ženy aj z miest, pretože bude poskytovaná kvalita, je tu výborný personál a bude tu aj krásne prostredie.
anesteziologické resuscitačné oddelenie, tzv. ARO. Z lekárov, ktorí sú tu, takmer všetci majú atestáciu. Sú špecialisti, ktorí môžu robiť všade a sú samostatnými lekármi. Čiže nie sú to ľudia, ktorí musia mať niekoho nad sebou. No nie každé oddelenie aj vo veľkých nemocniciach má takú štruktúru lekárov, ktorá je tak kvalitná. No a aký je dôvod to rušiť, keď sa podarilo aj v tomto ťažko skúšanom regióne takýchto lekárov a sestry tu dostať? Poviem ešte jednu dôležitú vec, lebo naozaj ministerstvo zdravotníctva začína byť argumentačne v úzkých a ako som povedal, ľudia, ktorí robili túto reformu, ktorú nazvali optimalizácia siete nemocníc, nikdy pri lôžku pacienta neboli. Nikdy pri lôžku pacienta neboli a hlavne nekomunikovali zmeny s tými, ktorých sa priamo dotýkajú. Primátorov a starostov, pretože nemocnica je nielen zamestnávateľ, ale naozaj stabilizačný prvok života v regióne. A poviem jednu dôležitú vec, lebo naozaj začínajú byť v úzkých a snažia sa argumentovať tým, že vlastne oni pokračujú s niečím, čo začala ministerka Kalavská. Tak počúvajte, jednoduché základné veci, prečo je to iné. Na čele tejto optimalizácie stál nejaký pán Dvořák z ministerstva, ani zdravotník, nejaký analytik, nikdy nebol pri lôžku pacienta, ani v ambulancii nikdy. On povedal, že v rozhovore, ktorý dal nedávno, že vychádzali z vlastných dát. Po druhé, pani Ježiková, ktorú teda dobrovoľne bola odídená z ministerstva zdravotníctva, povedala v rozhovore pre médiá, že ich stratifikácia je iná. Po tretie, nikto pri tomto návrhu redukcie lôžok nezohľadňoval eurofondy. Nikto. Lebo keby ich zohľadňoval, tak predsa by tu tie eurofondy, keby to bola Kalavskej stratifikácia, tak Kalavská by nepodpisovala eurofondy do týchto nemocníc. A keď sa ešte raz vrátim k Svidníku, ministerstvo zdravotníctva v roku 2018 vyhlásilo, že tá nemocnica má ostať v takom rozsahu, ako ostať má. A to isté tvrdilo ministerstvo aj o Krompašskej nemocnice. Tak keby si nemyslelo, že má ostať Krompašská nemocnica taká, aká je, tak by hádam nikto nepodpisoval eurofondy pre túto nemocnicu. Tak keď 18, 19, 20 dostali eurofondy, nemôže sa naraz ocitnúť na nejakom zozname, keď má táto nemocnica skončiť. Čiže nie je to isté, nie je to pokračovanie. Je to niečo úplne iné a zlé, lebo vtedy sa hovorilo o tom v Zakalavskej, že najprv vyhodnoťme dáta, stretníme sa s nemocnicami, s ambulantnými lekármi, však keď sa zruší nejaké lôžko akutné, tak musí byť posilnená ambulancia. No a keď tu s nimi sa nikto nerozprával. Čiže najprv zistíme, čo je možné v teréne, až potom to urobme. A toto bolo urobené presne naopak. Dom sa začal stavať od komína a strechy. A ďalšia vec. Však mali sme tu predsa nejakú pandémiu, ktorá prebehla druhá vlna a začína tretia vlna. Nájdite nemocnicu na Slovensku, hoci ktorú z tých 22, čo sa majú rušiť, ktorá nemala akutných pacientov. Krompachy, Levoča, Kežmarok, Trebišov, Chlmec, Vránov, Svidník, Snina, všetky nemocnice na východnom Slovensku, čo sa majú zmeniť teda na chronické, všetky boli plné covidových pacientov. Čiže vtedy tieto nemocnice, a to počkajte, v Krompachoch neboli len Krompašania, tu boli aj pacienti z Prievidze, lebo ich nebolo kde umiestniť. Čiže vtedy sa ukázalo, že tých lôžok bolo LTT. Na celom Slovensku sme mali 4000 hospitalizovaných pacientov a spomínate si, že vravelo sa, že ešte pár pacientov a už ich nebudeme môcť kde dať. To boli pacienti na akutných lôžkach. Vo všetkých nemocniciach boli a teraz sa má 10 729 akutných lôžok zrušiť podľa materiálu ministerstva zdravotníctva. A kde tí pacienti budú ležať, keď príde v budúcnosti nejaká pandémia o 3-5 rokov? No na rehabilitačnom a doliečovacom oddelení vám nedajú kyslík. A nebudete tam mať ani lekára, ktorý sa vie starať o akutných pacientov. Čiže je to nezmysel. A ďalším nezmyslom je, že je to kvôli plánu obnovy. Plán obnovy je niečo, na čo môže dostať zdravotníctvo 1 500 000 eur, z toho 1 000 000 na nemocnice. Plán obnovy sme si vymysleli my a poslali ho do Bruselu, že to urobíme túto stratifikáciu, teda zrušíme akutné lôžka. Ja som presvedčený, že keď pôjde do Bruselu delegácia dnes a povie, že dobre, nemôžeme to robiť takto, pretože naozaj by sme ohrozili zdravotnú starostlivosť a Brusel
predpokladám, že nikto neverí, že by Brusel chcel dávať peniaze na to, aby naši pacienti mali sťažený prístup k zdravotnej starostlivosti. Kľudne sa to dá zmeniť. Tie peniaze sa dajú investovať do rekonštrukcie existujúcich nemocníc, výstavby nových nemocníc a silnej podpory ambulantnej siete. Tento región nemá problém s nemocnicou, táto nemocnica je tu plne funkčná. Tento región a mnohé ďalšie majú problém s tým, že ťažko sa tu zháňa ambulantný lekár, alebo ambulantný špecialista, alebo všeobecný lekár, alebo pediater do ambulancie. Tu treba dať európske peniaze, aby v týchto regiónoch títo pacienti reálne žili. A plán obnovy sme si vymysleli my a dá sa určite zmeniť. Pretože práve to, čo robí ministerstvo zdravotníctva teraz, je ohrozením, lebo ten odpor voči rušeniu akutných lôžok je taký veľký, že nakoniec o tie peniaze môžeme prísť. Práve preto, že táto reforma, ktorú chcú robiť, je nezrealizovateľná. Bol som kritizovaný, že som prvý vyniesol na svetlo sveta zoznam, ktorý vznikol na ministerstve zdravotníctva, tých 22 nemocníc. Tak chcem povedať, že ten zoznam, ktorý som ja dostal z ministerstva, bol ešte ten miernejší, pretože denník SME zverejnil pred asi 10 dňami zoznam nemocnic, ktorým hrozí vypadnutie z prvej ligy, lebo keď sa zmeníte z akutnej nemocnice na nemocnicu rehabilitačnú doliečovaciu, tak už v tej prvej lige poskytovania zdravotnej starostlivosti nie sme. A chcem povedať, že ten zoznam, ktorý som teda ja dostal, bol slabý odvar, lebo tu, v tomto novom zozname, 4 nemocnice zrušili z tých najkomunitných, z tých najnižších, ale pridali ďalších 7. A dokonca sa v tom článku píše, že nie 22, ale 33 až 55 nemocníc sa môže zmeniť na tieto chronické doliečovacie nemocnice. Aké je riešenie? Asociácia nemocníc Slovenska, zástupcovia ambulantných lekárov, lekárska komora, aj odborové združenia. Každý chce, aby sa využili peniaze z plánu obnovy a to riešenie je jednoduché. Nech sa robí reforma na tom, čo je nevyhnutné. Keď si nemocnica alebo zástupcovia asociácie nemocníc predpokladajú, že možno 4, možno 5 tisíc lôžok by sa dalo transformovať, tak treba s nimi rozprávať a spýtať sa, ktoré. Dobre, tu možno netreba chirurgiu, lebo vedľa je nemocnica, ktorá to zvládne, ale treba podporiť gynekológiu, pretože je tak extrémne silná, hovorím všeobecne, nie o Krompacho. Alebo niekde netreba možno neurológiu, lebo je inde blízka nemocnica a tam sa dá urobiť doliečovacie lôžko. Čiže treba rozprávať s nimi, treba rozprávať s mestami a s obcami. Pretože nemôže byť v dnešnej dobe, že už teraz, keď hodinu dochádza niekto zo Smolníka, že bude dochádzať hodinu a pol. Tak to je proti filozofii starostlivosti. Treba myslieť, treba hovoriť aj s vyššími územnými celkami. Treba hovoriť so zástupcami ambulantných lekárov. Reforma zdravotnej starostlivosti má byť o tom, že zadajú peniaze do ambulantnej siete, aby sa vybudovala tam, kde nie je, aj s podporou lekárov. Aby sa nemocnice, ktoré sú plne funkčné, ktoré tu majú čo robiť ako Krompacká, sa im pomohlo a sa zrevitalizovali ešte viac. Aby sa dobudovali nové nemocnice tam, kde sa už s tými starými nedá pohnúť. A aby sa zvyšok peňazí dal na starostlivosť dlhodobu, teda posilnenie dlhodobých lôžok a samozrejme aj na starostlivosť o duševnom zdraví. A ešte jedna vec, aby sa dali peniaze aj do prevencie. Pretože my už len liečime, ale myslíme na to, že prevencia je najlacnejšia, pretože sa pacient aj nemusí k lekárovi potom dostať. A tých peňazí je veľa, dajú sa na to použiť. Ale nie týmto štítom, lebo táto organizácia siete nemocníc, teda rušenie akutných lôžok, je harakiri. To je koniec a opakujem, keď by sa to udialo tu v Krompachoch, nikto vám nemôže deklarovať ani tvrdiť, že sa nezhorší prístup k zdravotnej starostlivosti. On sa zhorší už len tým, že tí pacienti sa tak rýchlo ako teraz, a čo nie je vôbec rýchlo ani teraz, nedostanú ku kvalitnej starostlivosti. A keď som hovoril dnes ráno s pánom riaditeľom, mi povedal jednu vec, že viete, keď sme na nejakom zozname a hovorí sa o nás ako o nemocnici, ktorá sa môže zrušiť, no ako ja získam mladého lekára alebo sestru, aby ku mne prišiel robiť? Ten lekár povie, prečo by som mal ísť robiť do nemocnice, o ktorej osud je neistý. Treba to zastaviť čím skôr a začať to robiť tak, ako sa to robiť má. Z dola, nahor, od tých, ktorí tu žijú, ktorí tieto mesta obce riadia, ktorí zdravotnú starostlivosť poskytujú a urobiť sa to potom dá, ale nie presne naopak, ako sa to robí práve teraz. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánu Virašimu za jeho príspevok. Poprosím pani primátorku, teda ešte príspevok.
Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že ja už som povedala dosť. Pán poslanec celú problematiku zhrnul do jedného balíka, ale chcela by som poprosiť svojich kolegov, či by sa k tejto problematike nevyjadrili. Ja len ešte by som uviedla jednu vec. V roku 2004, keď došlo k reforme zdravotníctva, keď boli zrušené niektoré nemocnice, konkrétne aj nemocnica v Gelnici, mesto Krompachy dostali do vienka nemocnicu na našom území, pretože bol veľký záujem, alebo ľudia si veľmi želali, aby táto nemocnica tu ostala. Mesto sa pustilo do oddlžovania nemocnice, ktorá vytvorila v roku 2005 dlh v takzvanom čase bezvládia, pretože od 1.1.2005 boli nemocnice zákonom prevedené na obce a vyššie územné celky a konkrétny preberací protokol bol podpísaný až v októbri tohoto roku. Takže za toto obdobie nemocnica vytvorila dlh viac ako 17 miliónov korún a vlastne to čiastka okolo 570 000 eur teraz. Je iná suma teraz v eurách, ale tých 17 miliónov bola strašne vysoká suma pre mesto Krompachy. Mesto sa rozhodlo nemocnicu podržať a vlastne sme oddlžili nemocnicu do posledného centa. Takže vtedy sme zariskovali, teraz neviem, či sme riskovali správne alebo nie, ale chvála Bohu, aspoň tých ďalších 15-16 rokov nemocnica fungovala. Ale ak by sa mala nemocnica zrušiť, lebo pre mňa, ak sa zrušia akutné lôžka, je to rušenie nemocnice v takomto stave, ako je teraz, tak sú to veľmi drahé peniaze. Tých 17 miliónov korún mesto mohlo použiť na iný účel, mohlo použiť na výstavbu škôl, ciest, ale my sme to dali do nemocnice, aby sme nemocnicu podporili a zachovali v našom meste. Takže to je dlh nemocnice, dlh štátu, ktorý sme my dokázali zabezpečiť. Tak chcela by som fakt poprosiť kompetentných, aby mysleli aj na to, že v tomto ťažkom meste sme nemocnicu veľmi potrebovali a sme ju chceli, aby bola zachovaná aj v tomto čase, tak ako bola v roku 2005, aj teraz v roku 2021. Keď ju vedeli zachovať naši starí otcovia, praotcovia, prečo to nedokážeme my? Takže toľko len z mojej strany na doplnenie, ale chcela by som poprosiť kolegu po svojej ľavej strane, pána starostu zo Smolníka, pretože občania z tohoto regiónu, môžeme zapnúť aj tento mikrofón, alebo ten? Neviem. Všetky? Áno, všetko. Dobre, tak ja to vypínam. Ďakujem. Takže nech sa páči. Ďakujeme. Aj toto, a tu môžete rozprávať do tohoto mikrofónu. Dobre. Som starosta z maličkej a malebnej obce Smolník, ktorá sa nachádza na výšnom konci Hnileského regiónu. Ja ďakujem predrečníkom, pánovi Rašimu a pani primátorke Krompach, že to spomenuli, pretože my sme na rozhraní troch okresov. Sice žijeme v okrese Gelnica, ale sme na rozhraní okresov Košice, Rožňava, Spiska Nová Ves. A ja len chcem povedať to, že sa veľmi teším tejto aktivite. V prvom rade mesta Krompachy, ktoré vyvolalo vlastne petíciu pred 2 mesiacmi o zachovanie nemocnice v Krompachoch. Je predsa nepredstaviteľné, aby v 21. storočí pacient nemal zdravotnú starostlivosť bližšie ako 30 km. U nás je to Rožňava 30, Košice Spiska 50 a Krompachy 40. To, čo tu už bolo povedané, ja by som ešte len doplnil, rok sa snažím na úrovni, Vúdsky ministerstva zdravotníctva v komunite rôznych organizácií so zameraním, so zdravotnou starostlivosťou
o zachovanie všeobecnej ambulancie a všeobecného lekára. Snažíme sa zohnať lekára, ktorý by zabezpečil pre tú našu spadovú oblasť, pre tú našu menšiu komunitu, je to do 2000 ľudí, aby tam bola tá úplne najzákladnejšia zdravotná starostlivosť. A už si vôbec celkom neviem predstaviť, ak by Krompasská nemocnica išla o tú, ako sa vravelo, tú ligu nižšie. To si už vôbec neviem predstaviť, lebo aj ten vývoj tej demografie na celom svete, nie len na Slovensku alebo v Smolníku, ide k tomu horšiemu. Takže ja verím, že to hore zo spodu budú počuť a že sa k tomu zodpovedne postavia. Ďakujem. Pán starosta z obce Margešany, Igor Petrič, sa páči. Kde ma je vidno? Mám zapnuté. Dobrý deň, prajem. Som starosta obce Margešany, som aj poslancov vyššieho územného celku Košického samosprávneho kraja. Teda, keď som počul pojem nemocnica a reprofilizácia, tak keďže som už veľmi dlho starostom, tak som už také niečo zažil, keď nám z Nimeckej doliny nemocnicu zobrali. A vtedy si pamätám, jak sme hovorili všetkým, že chvála Bohu, máme nemocnicu v Krompachoch. Teraz čo poviem mojim občanom, či v Margešanoch alebo regióne, že chvála Bohu, už nemáme ani nemocnicu v Krompachoch. Máme nemocnicu v Košiciach a v Prešove a v Spišskej Novej Vsi. Budem sa hanbiť takto povedať, lebo si myslím, že Hnilecký región je znevýhodnený región. A treba tento aspekt silno zvážiť, pretože prečo je znevýhodnený? Lebo má vysokú nezamestnanosť. No bude mať vyššiu zamestnanosť, keď ešte aj tú blízku krompáskú nemocnicu nebudeme mať, tak ako máme teraz? No asi ťažko, lebo nám potom mladí ľudia kam pôjdu? No pôjdu tam, kam môže, že chce každý. Asi v tomto štáte, bohužiaľ, blízko Košíc, blízko Prešova, blízko Spišskej, blízko Bratislavy, blízko všetkých miest. Je to správne? Potom budeme mať 90% Slovenska z nevýhodnené okresy. Pretože jednoducho mladí ľudia tu žiť nebudú chcieť, bytostne, logicky. Ja sám pošlem svoje deti preč, pretože kde budú mať, keď náhodou bude chcieť nevesta porodiť, tak ju rýchlo, ja ešte som síce starostom Margešanov, bývam a žijem a určite aj dožijem v Margešanoch, tak ju odveziem cez kopec do Prešova, lebo to mám blízko. Ale ostatní kam odvezú ich? Keď si povieme, že tá naša krompáska nemocnica má vysokú pôrodnosť, má skutočne vysokú pôrodnosť. Zhodou okolností kolega teraz, jeho manželka odrodila tu v Krompachoch, ani som sa ho nepýtal, ale sme debatili, že či má nejakú potrebu odviezť niekde ženu niekde inde. No nemal potrebu, išiel do Krompach, lebo to mal blízko, pretože blízko jednak je tu sú aj ľudské vzťahy. Predsa sestričky, lekári sú komunitnejší ako vo veľkej nemocnici. Bližšie poznajú tých ľudí, ktorých vlastne ošetrujú, pretože mnohí sa vlastne samozrejme z titulu chorobnosti sa častokrát prichádzajú za zdravotnou starostlivosťou a tým pádom tá komunitnosť lepšie funguje. Lepšie je sa spýtať a samozrejme aj logicky aj v tom personále nachádzame potom tie blízke vzťahy. Je to prirodzené a normálne, že ak sa niečo ťažké deje, tak celá rodina sa snaží pomôcť a vtedy koho hľadáme? No hľadáme niekoho blízkeho v nemocnici, aby nám povedal, ako to v skutočnosti je, ako nám vieme tomu tejto veci pomôcť, alebo respektíve, či sa dá niečo pre to urobiť. Nehovorím o nejakom papalšizme, hovorím o prirodzenosti komunitného života. Máme pocit, že odbornosť zákrokov v Krompátskej nemocnici je nízka? No, tak prepáčte, tak potom už sme dávno túto nemocnicu mali zrušiť, keď nevie robiť poriadne zákroky a nevie robiť výsledky také, aké má. 17 miliónov mesto Krompáky vložilo do nemocnice. No koľko je takých samospráv, ktoré vložili také veľké peniaze do toho, aby vlastne si zachovali štandard nemocnic v svojich regiónoch, pre svoje mesto a pre okolitý región, tak potom nech štát v rámci tejto reprofilizácie, nech mestu Krompachy a ostatným samosprávam vráti tieto investície. Veď je to možno aj nejaká tá prirodzenosť. Poznám prípad, teda mám to aj v skutočnosti
v rámci svojej samosprávy, kedy naša pediatrička má skoro raz toľko pacientov, ako je dané podľa vyhlášky a respektíve podľa smerníc. A my veľmi ťažko budeme s tým, aby sme dokázali tých pacientov preniesť na nejakú iné detočované pracovisko. Samozrejme, hovoríme o rómskej populácii a dostať vlastne tú zdravotnú starostlivosť tam, kde oni pôsobia, kde sú, aby mali čo najbližšie. Lebo čo sa stáva? Stáva sa to, že matka s dieťaťom nepríde na ošetrenie, lebo nemá peniaze na vlak. A prichádzajú deti v takom stave, že je to už kritická situácia a potom na deti odchádzajú vlastne ležať do nemocnice, lebo logicky už nie je to pomoci ambulantne ošetriť. A teraz si dajme otázku, či budú oni schopní zabezpečiť odvoz dieťaťa do nemocnice, či do Košic, či do Prešova, alebo do Spišskej Novej Vsi. Treba aj to zvážiť, že či to je správne, aby sme vlastne to, čo blízko zatiaľ majú aj tieto komunity, aby sme im vytvárali možno, že aj predpoklad toho, že oni nestihnú. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor zo Spišského Podhradia. Pozdravujem zo Spišského Podhradia. Som na druhom takom stretnutí. Mal som stretnutie pred mesiacom ohľadom nemocnice v Levoči. A keď sa rozpamätáme na také skoršie časy, v nemocnici v Levoči zrušili porodnicu a ľudia chodia rodiť do Krompach. Som rodák zo Spiša a narodil som sa aj tu v tejto nemocnici. Mám trošku aj takú symboliku. Ale chcem povedať to, že vzdialenosť Spišského Podhradia a Krompach je 15 km, ja som tu teraz išiel 25 minút. Čo som myslel, že stihnem 10 minút pred, som prišiel presne na tlačovku, lebo sú 3 zatarasy na cestách, opravuje sa jedna, druhá, tretia a to je 15 km. Keď kolega rozprával, že zo Smolníka to majú na 30, 40, 50 km a keď sa niečo stane na ceste, tak tí ľudia prídu do tých nemocníc, že nie za hodinu, ale za 2 hodiny. Ďalšia vec je, čo chcem podotknúť, je, keď sa rozpráva o nejakých, bo my sme strediskové mesto, máme 4000 obyvateľov a kolo nás je ďalších 8000 ľudí a bývajú v Levočských vrchoch. A keď chcete prejsť 100 rysiek z Nihnerepáš, z Pavľan, len do Podhradia, potrebujete viac ako 35 minút. A teraz, keď si mám predstaviť, že nepôjdu do Levoče, lebo tiež nepôjdu, nepôjdu do Krombach, potiahnu to na Spišskú Novú Ves. Keď pôjdu cestou z Kľčova na Jamník, po dvojke ceste, po trojke, kde sa rýchlo ísť nedá, tak naozaj z tých Levočských vrchov, títo naši, čo sú kolegovia, starostovia, majú tam aj starších obyvateľov, najmä starších obyvateľov, tak viac menej budú mať čo robiť, že by do hodiny to prišli do Spišska. Keď nebudeme mať ani Krompachy, ani Levoču. A to som na rozhraní dvoch krajov, dvoch okresov, kraj Košický, kraj Prešovský. Takže aj som rád, že ste ma pozvali na toto stretnutie, že môžem pomenovať problém aj v okrese Spiska, aj v okrese Levoča, aj v Prešovskom, aj v Košickom kraji. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím pán primátor Spišskej Vlachy. Nedá mi nepovedať určite za všetkých kolegov, starostov, primátorov a občanov, že trošku nerozumieme tomu, prečo sa preberá a rozoberá táto téma, ktorá pre všetkých ľudí, podľa mňa, ktorí tu žijú, je slušne povedané ako najdôležitejšia. Nemocnica v Krompachoch je tak dôležitá v našom regióne, že život bez tejto nemocnice si naši ľudia ani nevedia predstaviť.
tie vzdialenosti, ktoré boli odprezentované mojimi predrečníkmi, povedal to teraz aj pán primátor Spišského Podhradia. Ja som bližšie, ja som tu na 10 minút od Krompát a cesta mi trvala vyše 15 minút skrz tých obmedzení, ktoré sú na tej ceste. Takže verím tomu, že nemocnicu budeme si brániť všetci a že tento návrh neprejde. Budem hovoriť aj za obce, ktoré sú vzdialenejšie od Krompách, lebo tiež tu bolo povedané, že počas pandémie tu ležali na lôžku aj pacienti oveľa väčších vzdialeností. Takže pre nás, pre mesto Spišské Vlachy, Spišské Podhradie, Krompachy a okolie, všetky obce, je táto nemocnica, je to nepredstaviteľné, aby táto nemocnica nebola. Ďakujem. Pani starostka obce Slovinky, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Plne súhlasím so všetkým, čo moji predrečníci povedali. Všetko, čo povedali, je jedna veľká pravda. A ja by som chcela len doplniť to, že trošku sme pozabudli na to, že Slovensko je trošku prestarlé a tí naši starší spoluobčania, no, skúste sa vžiť do ich kože. Keď budú musieť ísť za nejakým lekárom na ošetrenie do nemocnice alebo na nejakú operáciu niekde ďaleko. Pre niektorých je problém prísť do Krompách do nemocnice. Je to akože trošku by sme sa mali by sme brať ohľad aj na nich. Že je to nemocnica, ktorá je, dovolím si povedať, špičkovo vybavená. Máme tu špičkových lekárov, veľmi dobrých lekárov a niekedy tí ľudia starší potrebujú fakt ošetrenie alebo nejaký ten zákrok možno do 10, do 15, do 20 minút. A ísť pre nich do Košíc po tých kopcoch je niekedy fakt už na hrane života. A ďalej by som chcela ešte povedať, či sa uvažovala nad tým, že keď tu sa zruší nemocnica, že niekde sa bude musieť tá nemocnica rozšíriť. Zažila som situáciu v 93., keď tu sa opravovala nemocnica, pôrodnica, pardon, a všetky ženy, ktoré museli rodiť, bola som medzi nimi aj ja, museli sme ísť do Spišskej do pôrodnice a ležali sme na chodbe, na lehátku. Či niekto uvažoval aj na tým, že všetci tí pacienti budú musieť niekde ísť, ja neviem, rozšíriť sa nemocnica dá sa dostávať, ale prečo stavať, keď tu už je to postavené? Takže trošku sa treba zamyslieť aj tým spôsobom, aj v tom rozmedzi, že fakt niečo, čo je postavené, ideme rušiť. A čo s tým? Sú tam peniaze, sú tam naše peniaze, sú tam európske peniaze a my to ideme zrušiť. Nie my, pardon. Ale niekto od stola to ide zrušiť. Takže možno aj týmto smerom by mali naše myšlienky na podporu toho, aby tá nemocnica zostala tu na okrese. Prakticky pre všetkých. Tu nie len Spišsko-Novický okres. Levočský okres, chodia tu kolegovia od Sabinova, od Prešova. Takže treba uvažovať aj týmto smerom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či ešte pán poslanec chce niečo dodať, ale ja by som chcela požiadať vládu Slovenskej republiky, požiadať poslancov, ktorých sme volili Slovenskej alebo Národnej rady, aby nezabúdali na to, že v obciach a mestách v okolí 22 nemocníc žijú tiež ľudia. Ak som to len spočítala jednoducho, 20 nemocníc, 50 tisíc spadová oblasť okolo každej nemocnice, to je 1 000 000 občanov. Je to 1/5 ľudí, ktorých sa reprofilizácia nemocníc dotkne. Je to 22 miest v rámci republiky, v ktorých ľudia stratia dostupnú zdravotnú starostlivosť a pracovné príležitosti. Poprosím kompetentných, aby sa nezahrávali so zdravím a so životmi ľudí a aby všetkým ľuďom v celej republike boli garantované práva, ktoré nám zaručuje
Ústava Slovenskej republiky. Preto sme sa obrátili aj na verejnú ochrankyňu práv. Poprosím, žiadam v mene všetkých občanov, v mene občanov mesta Krompachy, v mene občanov obcí v okresoch, ktoré boli menované, ale žiadam v mene všetkých ľudí, ktorým nebude zabezpečená dostupná zdravotná starostlivosť. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne, že ste prišli na našu tlačovú konferenciu. Ďakujem pánovi poslancovi Richardovi Rašimu. Ďakujem vám, primátori, starostovia a pani starostka. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste dnes došli do nášho mestečka a dúfam, že aj táto tlačová konferencia pomôže k tomu, aby nemocnice neboli rušené. Ďakujem veľmi pekne. Prajem všetkým príjemný deň. Či ešte budú otázky? Tak, pardon, sa ospravedlňujem. Elektronické podpisy, vlastne podpisy elektronickou poštou alebo formou, je ich viac ako 3000. My sme nezvolili formu, že ľudia sa podpisujú, aj keď je veľký záujem občanov, nielen z nášho mesta, ale z celého okolia, že ľudia by sa zapojili do petície. My sme volili formu, oslovili sme starostov z spádovej oblasti, čiže máme 32 podpisov starostov a 4 podpisy primátorov miest. Ozývajú sa nám aj ďalší starostovia, aj dnes som mala konkrétne podnety, že zapojili by sa do tejto podpisovej akcie aj občania z iných obcí, pretože využívajú služby našej nemocnice, takže a sú s ňou veľmi spokojní. Takže takáto forma je zabezpečená. Ďakujem. Iné otázky? Dobre. Ďakujem. Dobre. Takže ďakujeme veľmi pekne. Prajem príjemný deň. Dovidenia.